Vítajte, dnes máme pred sebou jeden, povedal by som, dosť nezvyčajný rozhovor o zdraví, spiritualite a takých osobných cestách k liečeniu. Áno, presne. A našim cieľom je pozrieť sa na tie kľúčové myšlienky, ktoré tam zazneli. Čo sa týka teda zdravotných víziev, ale aj tých navrhovaných riešení. A ich tam naozaj veľa. Siaha to od takých historických odkazov, ako ten príbeh Agnodike, ktorá sa vlastne prezliekla za muža, aby mohla študovať medicínu. To je dobrý príklad odvahy však, hľadať riešenia mimo systému. Presne. Až po veľmi konkrétne, niekedy až prekvapivé odporúčania a postupy. A sú tam aj osobné svedectvá, dokonca diskusie o témach ako ten shedding. Áno, k tomu sa dostaneme. Poďme teda na to, jeden z výrazných bodov bola práve tá osobná skúsenosť, ktorú hosť v tom rozhovore opisuje a interpretuje ako shedding. Spomínal kontakt s očkovanými ľuďmi a potom symptómy ako horúčka. A tí zvláštne vízie, ktoré on vnímal ako nejaké programy, samozrejme treba zdôrazniť, že je to jeho subjektívny zážitok a jeho interpretácia. Áno, to určite. A ten zdroj k tomu potom pridáva hypotézy, ktoré to spájajú s grafénom, 5G, dokonca s umelou inteligenciou. Ale opäť, sú to špekulácia teórie z toho zdroja, nie? Žiadne overené fakty. Presne tak. Skôr je zaujímavé, aké metódy ten zdroj navrhuje na, povedzme, zvládanie takýchto vplyvov. A tým sa dostávame k tým riešeniam. Zaujala ma tá stratégia vysokých dávok doplnkov. Áno, to tam dosť zdôrazňovali. Vitamín D3, ale vždy z K2. Jasné. Potom vitamín C, horčík, tiež vo vyšších dávkach. A spomínali aj litium, vraj pre mentálnu jasnosť. Odporúčali skôr prírodné zdroje, napríklad niektoré minerálky. Zaujímavé. A potom tá časť o prírodných prvkoch a bylinách, tam bolo toho naozaj veľa. Napríklad ten zeolit. Popisovali taký špecifický spôsob užívania, piť to veľmi pomaly, meditatívne. Aha, aby sa to údajne vstrebávalo už v ústach cez sliznice. Áno, presne. A pripisovali mu všeličo. Detoxikáciu, výživu buniek, dokonca prenos informácie ako svetlo. Samozrejme, to je interpretácia z toho zdroja. Rozumiem. Potom tí solnej kúpele, 2 kg soli na vaňu, to je dosť. No, hrubej morskej soli. Malo by to slúžiť na takú intenzívnu očistú cez pokožku. A bylinky? Púpava ako ženšen z severu, žihľavá. Dokonca aj surová vraj. A celkovo tá horká chuť, že je dôležitá. A čo tá Hildegarda von Bingen? Odtiaľ tiež čerpali? Áno, napríklad koreň bertramu. V prášku podržať v ústach. Vraj to čistí mysel, keď je taká zahmlená. Znie to starodávne. A ešte galgant pre srdce a cievy. Proste vidno, že siahajú po starých vedomostiach. A len stručne spomenuli aj nejaké špecifické prípravky. Nie? Oleje, čity, Patma 28. Áno, len tak okrajovo, že aj takéto veci existujú. A zdroj im pripisuje silné účinky. Ale okrem toho fyzického tela zdá sa, že veľký dôraz kládli na mentálnu a duchovnú rovinu. Presne tak, možno ešte väčší. Kľúčové je podľa nich uvedomenie si seba ako duchovnej bytosti. Použili tam ten nemecký výraz Göttliche Wesen. A s tým súvisí asi aj práca so strachom? Jednoznačne. Zdôrazňovali, že je nutné aktívne pracovať so strachom, či už z pandémie, vojny, klímy a nenechať sa ním ovládnuť. Je to o vedomom postoji. A dali aj nejaké konkrétne nástroje ako na to? Napríklad dýchové cvičenia. Popisovali techniku zameranú na 3 centrá: brucho, srdce, mysel, s vizualizáciou svetla, prány alebo čchy. Aha, to znie ako niečo z jógy alebo čkikungu. Áno. A spomínali aj striedavé dýchanie nosom, Wechselatmung. Vraj to harmonizuje energiu a psychiku. Duchovný rozmer je tam naozaj kľúčový. Ešte niečo v tomto smere? Určite. Veľký význam pripisovali sile modlitby a viery. Citovali aj konkrétne veci ako Áronovo požehnanie a Žalmy 23 a 91. Ako zdroje sily a liečenia? Áno, tak to prezentoval ten zdroj. A ako doplnok spomenuli aj santalový olej a ruženín na energetickú očistu. Takže, keď si to zhrnieme, je to taký komplexný pohľad, spája fyzickú očistu a podporu, tie doplnky byliny, kúpele, s tou vnútornou prácou. Presne, mentálnou a duchovnou. Zdá sa, že to hlavné posolstvo je: prevezmi zodpovednosť, hľadaj aktívne riešenia a využij všetko, čo máš k dispozícii, prírodu aj ducha. Čiže podpora zdravia a pohody zo všetkých strán. Áno, je to výzva k takej celistvosti. A možno taká myšlienka na záver pre našich poslucháčov.
Nakoľko hlboko môže byť naozaj prepojený náš vnútorný stav, myšlienky, emócie, duchovné naladenie s našou fyzickou odolnosťou. A akú úlohu v tom môže hrať práve to znovu objavovanie starých múdrostí a prírodných ciest, ako to vlastne naznačuje aj tento rozhovor? To je otázka na zamyslenie.